Vítame vás u nového videa a dneska som tu iba ja sám na mojom hlavnom účte bez Steryho, lebo on momentálne nemá čas natáčať video. A teda budem to nejaké krátke len video z Brawl Starsu, keďže nedávno vyšiel nový Brawl Talk. Ja som ho ešte nevidel a nechcem si ho teraz s vami pozrieť. To možno na budúce, ale si ho podľa mňa viete pozrieť a určite sú aj iní youtuberovia, ktorí to vedia prekladať, lebo moje preklady sú také dobré, ale niekedy nič nepochopím. Každopádne, tu máte aspoň dôkaz, že toto je môj hlavný účet. Mám tu 20 500 skoro trofejí quests a mám tu aj celkom dosť veľa questov. Ja by som si možno zobral nejakého dobrého brawlera, za ktorého som ešte moc nehral. Takže idem na rarity, dám list trophies a mám tu troch dokonca, či dvoch, s ktorými som nehral. A mám tu Mýtla, za ňou som hral na druhom účte už veľakrát, asi 3-krát, ale mám tu potom ešte Tránka, ktorý ani neviem ako hraje, lebo ja som vám hovorím, dokedy sme nezačali znova hrať so Sterym Brawl Stars, tak ja som nehral Brawl Stars asi že rok, možno pol roka a ja som úplne stratil prehľad o tom, akí brawlerovia vyšli. Takže bude to taká premiéra pre mňa, vážne nemám najmäčšiu šajnu, čo robí. Tedy ja by som dal asi, som dal. Alebo teoreticky, áno. Alebo dám duo, áno, dám duo showdown. Alebo nevieš čo, dám knockout. A ináč napadlo ma, že ak chcete, tak nám môžete do komentárov písať nejaké otázky, čo by ste chceli, aby sme vám na ne odpovedali. A my by sme vám na to zo Sterym mohli odpovedať nejaké otázky ohľadom nás, alebo tak. A spravili by sme o tom samostatné video. Jak Jackie. Kámo, tento tu je jak Jackie, ale nemá najmenšiu šajnu, čo robí jeho ultina. Tak to skúsim. Aha. To je vlastne ako Jackie. Len namiesto toho, aby priťahovalo to v ultine, tak to nie že odťahuje, ale seba tam priťahuje. Ultinu to má ako Oni, jak sa volá. A som teraz zabudol ten Oni monsterovec fialový Berry. Nevolá sa Berry. Teraz nesom si, jak sa volá. Ja som teraz úplne zabudol, jak sa volá. Ja sa nechcem stratniť, ale ja vám vravím, ja som dlho nehral Brawl Stars akože. A tu, tako, nevadí, vyhrali sme. A to sme pravdepodobne hrali proti botom. Ale nevadí, máme tu start, bot a nič nám z toho nepadlo. Ja by som to dal nejaké 2-3 hry. Potom možno Stery vie natočiť samostatné video, kde bude len on. A teraz som si zahral za niekoho silnejšieho. Dal by som asi nie že silnejšieho, ale za niekoho, za ktorého hrám viacej, dal by som možno asi Tarusa, myslím, že som dosť ho nehral, mám takýto skin. OK, no. A no Tarus si pamätám, čo robí. Počkaj, ako má ultinu, neviem. A viem asi ako, to je to tornado, ne? To je ultina, normálne hádzi karty. Alebo čo to je? Hej. Neviem, čo má za ultinu. Nejaké tornádo nemá. Ja neviem. Som už teraz úplne strapnil pred vami. Strapnil sa aj pani. OK, no, tak asi budem hrať za menej trofejí. Alebo ako. Poďme, musíme dať comeback. Skoč. Tak.
radšej toto zarežetnú. Aha, teda. Kámo, ten Nani dá silný damage, dám si Naniho na ďalšiu hru. Dobre. Ja to radšej trampím. Ja som to vedel trampím. No nič, akože... Bolo to celkom tesné, dá sa povedať. Teď zavrieme obidve oči. Ale no, akože mohol by som si dať toho Naniho. Alebo niekoho. Tomu nemám žiadny super Naniho. A to začal som, že extrémne dlho nehral, kámo. Za Pastera. No akože ja som za toľko začal nehral extrémne dlho, ale no dobre, dajme tomu. Ok, toto bude posledná hra. Kámo, nehráme proti tomu istému Nanimu. Mám pocit, že áno. OK. Áno, on má štít. Štít moc ho nevydržal. No ja som ho zabil, ale nevadí. Ok, mám 0 kg, ale 0 smrti, to je veľmi... Mám 1 kg, ok, super. Mal by som mať 2, ale no, dobre, čo už. Toto bolo pred dnešným video. A čaute.